Tak Cuk určite je kvalitný tím a my sme vlastne sa snažili hrať s nimi vyrovnanú partiu. Občas boli lepší, občas my sme boli, tak myslím, že sme nesklamali a bol to vyrovnaný zápas s lepším koncom pre nás. Tam bola trma vrma pred bránou a sa to tam poodrážalo nejako a ja som to vlastne mal do prázdnej brány, som to iba dorazil. Boli sme šťastní, že som ten gól dal, že som vlastne išiel hrať, lebo som nevedel do poslednej chvíli, či pôjdem. Tak myslím, že dobrá reakcia. No tak ráno na rozkorčľovaní som dostal vlastne príklepom a bol ten puk tečovaný a sa mi to odrazilo na tvár. A vlastne som bol v nemocnici na štychy. No a šťastný koniec, že sme vyhrali tento zápas potom.